Braňo Závodský naživo. Letný podcast. Sa len rovno pýtam, že ako ste prežili rok s covidom? Simona, aké to bolo? Ťažké. Aj doma, aj v práci. Čiže toto je to slovo? Ťažké? Toto vystihuje? Komplikované by Branči. Som povedala skôr. Čo to je? Iné. Aký pán optimista. Úplne iné. Tak a to je to je v dobrom, v zlom, alebo je to proste len iné? Že to nemá ani také, ani také? No bolo to iné, keď to chceš rozobrať. Malo to samozrejme aj pozitíva, ten rok, ako čo sa týka tvorivosti a tvúrčí pohody a času, tak zrazu bolo, že viac času na toto. Časťou mi to vyhovovalo. Naozaj, že nebolo, nemal som tie týždne rozsekané víkendami, kde sa dám do neporiadku. Takže som sa mohol sústrediť lepšie na to, čo robím. Výborné. Môžeme sa k tomu ešte vrátiť. Simona, tak platí toto aj pre vás? Možno má pravdu. Hej. Ja som skôr, mne sa dospája aj s tým, že som tak zlenivela, alebo tak proste viacej sa zamerala, že na rodinu viacej byť doma, viacej mať upratané. A teraz je to vlastne, teraz je to komplikované, keď by som sa mala dostať naspäť do že toho do raušu. No, tá nejde, lebo doma nemám upratané. A aký, že keby som takýto drzý hneď na začiatku, také do témy. No a čo, ako ste na tom s očkovaním napríklad, s týmito látkami chemickými cudzími? Ja som pichlý. Fakt? Dvakrát. A všetko zatiaľ v poriadku? Neviem, že sa hovoria značky AstraZeneca, už som to povedal. No prosím, no prosím. Podľa mňa je to reklama. A čo? Nič mi nebolo, maximálne ma bolela ruka po prvej dávke, po druhej ani to. No ja som z tých šťastných, ktorí to dobre znášajú. Simona? Ja taktiež. Tiež očkovaná? Áno, no samozrejme. Ja nevidím v tom, že by to, podľa mňa je to niečo, čo by malo byť normálne a všeobecné. Takže áno, mám to v paži tiež. Zdá sa, že sme tak ako nadpriemer v tomto štúdiu, v pomere k zvyšku republiky. Ale týmto je predsa ovplyvnené aj týmto, že ako sa my správame, že čo bude ďalej. Lebo teraz aj to leto máme také, že ako to celé dopadne aj s týmto, z tretia, štvrtá, alebo ktorá vlna. No bohužiaľ, akože my. V podstate ja šírim tento message, kade chodím, ale mám len určitý dosah. A proste ľudia, na ktorých mám dosah, podľa mňa sú mnoho ovplyvnení a podľa mňa veľa z nich sa dá očkovať. Ale ja... Aj nejaké prekvapenia si tam zažil, povedzme, medzi kolegami z branže? S kolegami z branže sa moc nestretávam teraz, ale bežní ľudia, kamaráti sa mi naozaj otvárajú sa mi ústa, že naozaj ty mi hovoríš takéto. Teraz naposledy mi hovoril kamarát, ktorému zomrel v januári otec na COVID, že sa nedá zaočkovať. Tak to mi vôbec už nejde do hlavy. Inak s týmto to u vás, ako to bolo, Simona, s týmto aj v rodine? Mimochodom, ja si myslím, že mnohí z nás, vrátane mňa, teda už sme spozornili a zistili sme, že samozrejme sa rozprávame so Simonou Salátovou, našou stand-up komičkou. Povedal by som, že tak akože budúcou legendárnou stand-up komičkou. No tak jak mi nikto nepríde do cesty. No, a na druhej strane, so žijúcou legendou slovenského hip-hopu, Brančím Kováčom, mnohým známym teda pod menom Vec. To je správne, meno Vec. Áno, meno Vec. Vec. Meno zviera, mesto Vec. Dal som aj tvoj meno Vec, áno, Braňo, ale... To je úžasné, tak to, že Brančího mám, som veľmi rád obidvaja, že ste tu s nami a teda môžem sa baviť aj o takýchto veciach, aj o hudbe, aj o stand-up, aj o všetkom. Je to aj pre mňa príjemný zážitok. Takže díky, že ste tu. My sa tiež tešíme a tiež oficiálne vítame Braňa Závodského. Vítame v tejto relácii. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že teda môžem s vami takto podebatiť trochu. No to očkovanie, to sme prebrali, ale to súvisí s tým, že ja som to chcel. Inak chceli ste to nejak komentovať? Ja som tak akože Simona, budúca legenda, Brančíkovač, žijúca legenda. Akože chceli by sme byť navzájom, žijúci, preto sme zaočkovaní. Vy sa poznáte? My sa poznáme cez môjho priateľa viac menej. Akože ja som poznala Veca už predtým, ale iba z CD-čiek a z platní a som nikdy nedúfala, že akože ho stretnem alebo že sa s ním budem kamarátiť. Tak ja som prišla z tej Kysuce, ja stále som ešte taká roztrasená. Bola hlavne, keď som prišla, to pred všetkými aj kolegami, či to bol Šoko, Luisa a potom sa išlo teda na tie ďalšie levely, že reperi, tak to som akože bola hrozne jak osika. Teraz no mne vôbec neprídeš oplašená. No teraz už nie. Ale čo ja zažívam doma, keď si predstavím, že sa tam bude Vec pre pána kráľa, psychický peptolky
ale nie super, fakt. Ja sa veľmi teším. K tomu očkovaniu som možno chcela ešte povedať. Nech sa páči, nech sa páči. Ja som zaočkovaná, veľmi sa teším, že som v tejto v úvodzovkách bratislavskej bubline, kde ako keby mám pocit, že však všetci sa chceme dať očkovať, lebo je to inak, cestalo. Že do toho skáčem, Simona, ale ja už som videl takéto bubliny aj v iných mestách sú. No to je výborné, no, to ja som rada, že dokonca sme tak pobublinkovaní. Dokonca aj košická bublina, aj prešovská bublina, predstavte si. Je. Možno dokonca v každom meste nejaká bublinka, ale niekde je menšia. No, aj, je to rôzne, ja teda, no. Mám synčeka, ktorý tatina má na Kysuciach a tam je tá situácia taká, že tam to, z toho bublinka? Som nešťastná. Tam je bublinka taká, že na prasknutie, ani som ju nevidela. Takže z toho som trošku nešťastná a ťažko to vysvetliť tým ľuďom, že ako im človek vysvetlí, že dávaj si pozor na svoj život, na svoje zdravie, si dávaj pozor. Ale robíš to aj preto, ak počúvaš hudbu a chceš nejakú počuť, chceš chodiť na kultúru, chceš chodiť do posielky, do reštaurácie, tak toto je tá cesta k tomu. To sedí, to sedí. Niečo k tomu si chcel brančiť, ja som aj to, že Simonu teda poznáš. Simonu poznám, no ona ma posadila na prdel, keď som videl, bol na silných rečiach a veľmi naozaj, veľmi ma rozosmiala svojim výstupom. To bolo tak smiešne, že ja som povedal, že prečo som ja doteraz túto žensku nepoznal a nevedel som o jej výstupoch, akože fakt skvelý humor. Fakt sa mi to páčilo, tak potom som jej daroval čiapku a už sme kamaráti. Hej, a čo, ja, tam, že aj veci je tam napísané? Nie. Kalex City. Kalex City, no to je zase branči, je samozrejme rodák zo Zlatých Moraviec. I v preklade Kalex City. Tak ale vidíš, to je podobné, lebo ja si zase tiež pamätám tie tvoje staré songy, ako došiel som sem na Horálke a neviem na čo, a tiež som si musel nájsť svojich ľudí. Tiež si bol taký akože trochu roztrasený pred tým, že alebo čo, no, čo neviem, reper, čo má byť čo reper, roztrasený. Ja keď som prišiel do Bratislavy, tak som poznal hlavne Petržalku. Chodil som do Petržalky na prázdniny. Čo je veľmi smiešný fakt. Ale bolo to tak. Prečo? Tam ako nejaká rodina? Alebo... Striko tam žil, mali tam byt, tak som... Tam do Petržky na prázdniny. Pričuchol som mestu hneď v Petržalke, takže... A pre mne ako sídlisko veľmi imponovalo, keďže sa to najviac podobalo na takéto rapové podhubie newyorské, čo bola... a stále je meka mojej obľúbenej hudby. Uh-huh. Takže ja som bol vzrušený, keď som bol v Petržalke. V podstate ako väčšina ľudí odtiaľ chce uniknúť, chodia odtiaľ do prírody a ako 16-ročný chalán som tam prišiel, wow, paneláky, geto. Ja som bol naozaj napíchaný z toho. Výborné, výborné, výborné. No veď napokon v tých songoch a nie len tvojich, to sídlisko tam bolo stále prítomné, či v ale textoch, ja alebo Moravce, aj, nikdy, aj na... Ja som teraz myslím, teraz myslím to Petržalské. Áno, áno. Engerau. Áno. No, jasné, ale ja som sa to nepýtal len preto, aby teda sme tu hovorili o bublinách, kto chce, kto nechce, no ono je to v skutočnosti tak, že napriek tomu, že tá choroba ovplyvňuje úplne všetkých a sme vlastne všetci na sebe sami závislí, lebo teda keď niekto z nás troch ako by mal deltu a neboli by sme zaočkovaní, možno by to bol hneď prúser a možno by to bol prúser aj niekde inde, napriek tomu, že je to také stále platí, teda, že... sa ľudia môžu rozhodnúť, že či do toho ísť alebo neísť. Čiže ja som sa to pýtal aj kvôli tomu, že obidvaja ste umelci, tvoriví ľudia a to ako tá kultúra, a nemyslím si, že len naša, sa zdalo, že počas toho covidu dostáva ako riadnu cez papulu, ba dokonca také, že niekto by povedal, že aj to spak ruky, hneď, že aj druhu, že aj vy ste to takto vnímali, alebo si hovoríte, no tak čo sme umelci, tvoríme. Ja neviem, Simona, a v supermarkete, ja neviem, máte nejaké prihlášky za pokladňu, alebo niečo takéto? Mňa tam nechcú, lebo... Nie? Čiže vy ste aj boli, že by ste teda dobre, keď to od nás chcú ľudia, že... Akože nebola som ja osobne v supermarkete si podávať prihlášku. Myslím si, že by to bolo niekedy akože skôr spomalovalo ten prúd, keby sme tam sedeli ja, Studenková a Vajda za treťou pokladňou, ako nám to navrhovali v tej prvej vlne. Boli by to dlhé rady, ale hovorí sa, že aj Julo Satinský, že vlastne bol prvý stand-up komik, pretože on, keď sa postavil do akejkoľvek rady, tak celá tá rada v momente proste sa smiala. Zabávala a žila rôznymi príbehmi. To je traduje krásne. Sa niekoľko. Raz byť ako Satinský a urobiť to v drogerii a vedieť, no, že tak, to by ľudia pecka, už neodídu ako... odtiaľto. Áno, áno. Ale akože ja som ten typ človeka, ktorý akože vždy robil manuálnu prácu od svojich 17 a za malo peňazí. Vlastne však to sa mi priamo spája s tým umením. Ale nemala by som s tým problém. Žiadny. Aj keby som mala ísť upratovať, tak vôbec by som s tým nemala problém. Ale stále tak sme počkajte, sa... Počkajte, kto by potom robil ten stand-up ako?
No, či to by ste tam niekde robili potom už? V rámci korony to nebolo až tak treba. Ako bolo no, zo pár online eventov, ktoré si firmy objednali, ale to je naozaj taká studená vec na kamery. A to bolo len raz za čas, lebo to si môžu dávať naozaj len veľké firmy, to online zabezpečenie celé. Jasne. Ale človek prirodzene, podľa mňa, keď je tvorivý, tak hľada nejaké cesty a spôsoby, ako niečo tvoriť v každej situácii. A u mňa toto prejavilo hlavne asi, že tie sociálne siete som sa snažila zlepšiť a zamakať na tom. A také rôzne iné spôsoby práce. No dobre, dobre, ale teda neviem, či vás tým prekvapím, predpokladám, že ani jedného z vás nie, ale že vôbec nič nie je zadarmo. Ja som aj sa skúšal pýtať, ale platí, že vôbec nič nie je zadarmo. Vrátanie informácií, zábavy, kultúry. Ako a, to, a teraz čo, že tak potom ste ale asi prišli o biznis, nie? Že stratili, keď neboli vystúpenia. Ako teda prežije stand-upista COVID, keď nemá tú činnosť, za ktorú môže zarábať aj peniaze. Tak ja som napríklad mala našetrené a iba vďaka tomu som prežila prvého pol roka aj so synom. Mhm. Áno. A v podstate, keď som bola na nule, tak našťastie prišla ponuka z RTVS. Ale akože keby nebolo toho, tak už asi ja už som bola pripravená, že v podstate odchádzam z Bratislavy naspäť na Kysuce. A programy, projekty, všelijaké na ministerstve kultúry, nejaká pomoc no akurát štátna? Dneska my sme podávali dve žiadosti s partnerom, ktorý tiež je komik. To nám neprešlo. A teraz akurát dneska nám prišlo vyrozumenie z ďalšej, ktorú sme podávali pred mesiacom, že veľa papierovačiek, registrácia na FPU, všetko to trvá dlho, všetko to musíš zriešiť na poštu. Čo je to FPU? FPU, Fond na podporu umenia. Fond na podporu umenia, okej. Okay. Ťažko sa to vyslovuje, keď... Ale vidíte, nie, viete to, ako ste zbehla už teraz. Umenie, ja už všetko prosím vás pekne. A dneska som posielala dotačnú kalkulačku, ktorú sme dostali, lebo umelci sa orientujú v Exceli, tak sa to rieši všetko cez Excel. Moje účtovničke, ktorá ma informovala po mesiaci vybavovania, že to je do 20 000 príjmu za rok. A keďže my sme mali nejakých 22, tak to inak takto otvorene hovorím, lebo naozaj nemám tabu, tak nám to neprejde. Len vidíte, no, akože v Bratislave 22 proste nie je fakt veľa, podľa mňa, za rok. Čiže out of pomoc, hej? Bez pomoci tým pádom. Áno, neprešli sme. Branči. Ty si mal niečo takéto, že vypadnú koncerty, nie sú minulé leto žiadne festivály, proste nič, kde potom umelec samozrejme jednak sa prezentuje, čo je jedna vec, ale druhá vec, je to jeho chlebík, tak ako si to zvládol ty? Ako no, to zvládaš ty? Tiež, ako Simona, mal som niečo našetrené, lebo tak ma vychovali rodičia, že na ťažšie časy si musíš odložiť. A našťastie boli tam nejaké autorské honoráre, ktoré ale tiež nie sú horibilné, čiže kebyže to iba na nich, tak to neprežijem. Plus som mal nejaké peniaze za reklamu, čo bolo super, som to teraz naozaj ocenil. Celkovo tá reklama, akože veľa ľudí mi to vyčítalo, povedzme. Ale... Akože čo, že undergroundový hip-hop, no, proste zrazu sa objaví reklama. Hej, že to je problém proste. No, akože pre niektorých ľudí to problém. Čiže už nie si underground teraz. Pre niektorých ľudí. No tak neviem, akože s pesničkou Brančíkov, až neviem. Akože z toho undergroundu. Výborné. Dobre, ale akože o tom žiadna. Čo som chcel povedať je, že keby boli iba tie honoráre z vystúpení, tak samozrejme neprežijem, alebo som odkazaný iba na tie honoráre z reklamy. Mm-hmm. Ale keď to takto pospájaš, vyskladáš to aj s úsporami, tak sa dalo prežiť. Ale keď to bude trvať ešte rok a zavrú krajinu, no, tak naozaj tam otvorene môžeme rozmýšľať o tom, že čo ďalej a kam, do čoho venovať čas a energiu, aby ti to vrátilo peniaze. Pretože ten showbiznis je naozaj, ak dostane ešte takúto pôročnú nakladačku, tak bude to veľmi zle. Čiže je to proste drsné, není to, že nie, lebo, to lebo tá predstava je jasná. Tá máš vybudovaný, jasná. Ja mám vybudovaný svet na tom, že robím hudbu, je to najlepšie, čo viem. Celý život som sa nevenoval ničomu viac a intenzívnejšie ako hudbe, takže som v tom dobrý a môžem povedať, že naozaj viem tie pesničky robiť. Simona, tak akože máme jedno publikum, Simona, to hodnote no, to? No, ako odborným okom áno. Áno, zatiaľ všetko sedí. Dobre, ano. Môžeš pokračovať, Branči? Sedíš s profesionálmi. No, veď tak, ako učím sa. Počúvam a učím sa. Takže je dosť ťažké teraz sa v 45 rokoch sa preorientovať na niečo, čo si dovtedy nerobil, respektíve nerozumieš tomu až tak dobre, aby ťa to uživilo. Hmm. Ale keď to bude nutné, tak to asi budem musieť začať robiť. Ale ja verím tomu, že jednak fanúšikovia nás podržia a jednak táto doba pominie a bude lepšie a nejak proste nás to
z oceli a prežijeme to. To je trošku taká pauza, že nech sa nad tým celým trochu tak zamyslíme, že čo tu hovoríte. A na prehlbenie depresie. Nie, nie je to. Ja neviem, či na prehlbenie depresie, nie, veď nemôže byť kríza aj taká, aj pre nás, teraz neviem, samozrejme aj pre vás osobne, ale aj pre nás všetkých, že to všetko zlo, ten smútok, proste to, čo to sprevádza, nejak to zabaliť a vyťažiť z toho. Proste, áno, tak to dolovanie toho dobrého tam bude asi trošku náročnejšie ako v nejakých happy časoch, ale, no, ale ako, že nemôže to byť, nemá byť kríza, proste príležitosť na niečo nové. Áno, reštart, jasne. Keď sa dotkneš dna, tak vtedy sa od toho máš odraziť a ísť. Len tam tá dynamika musí nastať, že musíš sa odraziť. Už sme sa ja mám pocit, že my sme sa už odrazili a ja už plávam, len strašne stále sa vzdialuje mi ten breh a stále len plávam, že už ako keby podľa mňa to dno, ja som už zažila ako keby, že človek sa nejako už odrazil a fakt sme si podľa mňa mnohí umelci mysleli, že teraz už to bude lepšie, vážne, a počúvame o tom, že to, čo sú zase nové pre mňa informácie, že so 100% istotou sa budeme zatvárať, čo je pre mňa, že ja som ešte dúfala, že už hádam nie. Jasné, už. No neviem, nie. Samozrejme, že dá sa povedať dneska všetko, ale nevyzerá to zatiaľ nejak úplne, úplne ideálne, tak uvidíme, že ak sa to bude celé vyvíjať, ale potom samozrejme tie lockdowny a to budú prvé nástroje, ktorými sa budeme snažiť nejak vyhnať. Ale podľa mňa je lepšie očakávať to zlé, ako keby to malo prísť zo dňa na deň a nebyť na to pripravený. Teraz sa môžeme na to len pripraviť. Len či to vôbec očakávame, že či, lebo minulé leto ja sme boli všetci takí ako v pohode toto, potom zrazu prišli toto september, nevestičky, neviem čo, a mali sme takmer pol roka tu lockdown na tejto krajine. Ja som krajine. V podstate skeptik a treba počúvať múdrych ľudí a takisto ako ľudia, ktorí počúvajú nás a sledujú nás to, čo robíme. Múdri ľudia? Kto sú pre teba múdri ľudia? Múdri ľudia? Vyštudovaní ľudia, ktorí sa venujú svojmu oboru dlhé roky, študovali na overených školách, nemajú fejkové diplomy, sú to náslov za tí odborníci a proste aj intuitívne to vždy viem vycítiť, kto, komu verím. Ja neviem, autority ako prezidentka. A keď prezidentka povie hocičo, odporúči mi tohto človeka, tak ja som proste jej svoj osud vložil do jej rúk a fakt jej verím. Ja dobre. Nemám čas na to, povedzme, skúmať. Mám proste pár ľudí, pár autorít, ktorým verím a ja nemám čas skúmať, či sú dôveryhodní alebo nie. Proste spravil som rozhodnutie, áno, tebe budem veriť a nezaoberám sa. Počúvam ho vo veciach, ktorých sa on vyzná. Ja sa riadím. Dobre, ale tak áno, viete, tie bariéry... Samozrejme, každý môže spraviť chybu. Môžem sa ja kopnúť, pomýliť chyby, život prináša chyby. Na druhej strane, ako novinár, zase dodávam, že isté veci, aj povedzme pri týchto ľuďoch, o ktorých si hovoril, sa to dá aj do spätne všetko overovať, lebo všetko je zaznamenané. Či môžeme si hovoriť, že či náhodou to len teraz zrazu vyzerá tak ako strašne múdro, ale ešte pred 2 mesiacmi rozprával úplne sprostosti. Počuli sme o tebe, že ty si veľmi dobrý kronikár. S dobrou pamäťou. Čiže? Podľa mňa to sú nejaké ako tí pomluvy, nebo nieco takový. Ja by som tiež sa byť takto pomluvaný. Neviem, čo to, kto to rozširuje, toto nie je to úplne, že... Asi, že... inak, ako sa máte aj v tej súvislosti, že napríklad Simona tuto aha branči vec, všetci ho poznajú a vy Simona, čo? Nič, žiadna prezývka? Nemal by mať aj stand-up komička nejakú prezývku? Tak ja to moje meno beriem ako prezývku, zatiaľ je to jediné označenie životné, s ktorým som spokojná. Že Simona, že to je vlastne Simona, všetko áno. V jednom, hej? Teda. Lebo áno, lebo ja nemám rada moje priezviska, ani jedno, čo som mala po otcovi, ani jedno po bývalom manželovi. A to, čo máte teraz, ako... že som taký drzý, to je teda po bývalom manželovi, to je áno? Ešte po bývalom manželovi, lebo strašne s tým veľa papierovačiek, takže to sa mi nechce. Ale mám teraz partnera, ktorý má veľmi pekné priezvisko, takže v podstate ja čakám na túto príležitosť. On sa volá First z Oravy a volá sa First, čo je neuveriteľné. A my chceme, keď budeme mať dieťa, tak sa bude volať Safety First. Safety First, áno, hej, áno. To je vynikajúce. A vy potom čo? A potom by, ako sa bude, keď vy, tak toto je ale také, že krstné meno je aké? Pána? Pána Firsta, Teodor. Teodor. A Teo, akože to je také... Môžem priamo na neho teraz? Môžete priamo. To bola ale výzva. Branči, ty si to tak nepochopil?
Že nemešká Teo s niečím? No nemeška. To je, Brančiho je to kamarát, ale nemešká určite to. Ja som... Takže Branči vlastne vie, on už vlastne vie nie, to, čo možno ešte ani ja neviete. Ja som nie, určite Simona. To ja nechcem privolávať. Ja som zvyknutá z bývalého manželstva, že po 3 mesiacoch už som bola zasnúbená, tak okay. Je len preto, akože hovorím, že už teda dlhšiu dobu čakám, už to bude rok tomu, ale akože ľudia sú zvyknutí podľa mňa čakať dlhšie však. Ako, to pre pána kráľa, nechcem ja privolávať. Ale vždy všetko príde v správny čas, ale ja myslím, že tá karanténa, ak ešte bude, tak je to správna príležitosť uchopiť veci do rúk, čo by som rada tiež odkazala Teovi, ak počúva. Výborné, výborné, výborné. Tak ja dúfam, že áno, no veď tak to pre určite... Pre pána, to sa tu bavíme určite, o tom, či ma kto požiadal ruku, však ja už som čistá uháňačka. To ste povedali vy, hej, ja som chcel niečo iné. No to ja som, že? Nevadí. Nie, nie, to bol zase pokus toto. Pokus o for, no. Branči, ty zasa... Ty máš nový prírastok do rodiny, iba dokonca na tvojom poslednom albume, o ktorom ešte sa ťa chcem opýtať niečo, alebo teda trošku kritiky ako také vecnej k tomu ti dať, tam aj hovorí, že jeden príbor navyše nejaký. Je to toto, to, tak súvisí to s tým? Áno, áno, narodil sa nám syn pred 3 týždňami. Uh-huh. Na konci v strede júna. No... Síce nastala tam zdravotná komplikácia, ešte okay. Stále je v nemocnici, takže treba nám držať palce. Ježiš, jasnačka. A dúfam, že sa všetko na dobre obráti a je v dobrých rukách, naozaj v rukách odborníkov, ale je to na dobrej ceste a dúfame, že všetko bude dobre a všetci budeme zdraví. Všetkých odborníkov pozdravujeme, ale v prvom rade pozdravujeme našu milú pani Ivanku a takisto aj mladého. A určite to bude krásne. No a samozrejme vám obrovský blahoželám. Ďakujem. Čo iné pre Boha živého sa dá na to dopovedať. Takže... No a čo sa týka toho snúbneho prstenku, ja nie som naozaj fundovaný. No. A ja sa pýtam, a prečo, Branči? Ja meškám a prečo trošku. Nie si fundovaný, že ty si starší ako ja? Meškám? Neviem, čím to je, ale proste... Koľko meškáš? Koľko? No tak ako, ak by som ju mal požiadať o ruku hneď, ak sme začali spolu randiť, tak bude to 10 rokov. Okej. No to není také strašné. Všetko sa dá dobrá. Že sú aj oči. Hej, dobre. Tak... Treba jednať. Áno, lebo, ja budem, lebo už sme pred chvíľočkou sme hovorili, že tá pandémia... ako to tá svinucha, alebo ako to bolo? Pliaga. Tá pliaga prináša aj rôzne opportunities, možnosti, príležitosti, neviem čo. Tak držím vám obom palce, aj takto, nech máte krásny rok, či už bude s covidom, alebo bude bez. No, a k tej muzike, to som chcel už konečne, no, Branči, no tak si ma minule potešil, lebo si mi Gohňu poslal. Krásny album a voláš ešte, že hudba k láske. Uh-huh. Že to je vynikajúce a teraz teda tá vecná kritika, no akože však to snad nemá ten album ani pol hodinu. To naozaj, že to nemôžeš viac ako? Alebo no to práve si taký šetrný kvôli covidu, že ešte potom ďalší bude, alebo v čom je problém? Dá sa to všelijak vysvetliť. Ešte s pánom Švidraňom? Áno. Dobre hovorím. So Šimonom okay. Švidraňom sme spravili celý album. Na začiatku to malo byť EPčko, čo je 4 až 5 skladieb, ale nakoniec sme boli čiže tak tvoriví. Čiže my sme tvoriví, vlastne dostali že... viac ešte, ako pôvodne si zamýšľal. Áno, a 30 až od 30 alebo 35 minút vyššie, to už sa dá definovať ako album, takže je to aha. Album. Sice má iba 8 skladieb, ale ja si myslím, že sú výživné a je to pestrofarebné. A... Za mňa dobrý. A láska to spája celé. Takže... No, takže ty si spokojný, hej, s tým? Ja som veľmi spokojný. Aj ľudia okolo sú spokojní? Za aké máš na toto také? Áno, samozrejme, zvukovo aj hudobne a kompozične je to niečo iné. Posunul som sa zase niekam v čom, iné. V čom? Že gitary, alebo že čo? Aj gitary, proste nálada, je tá hudba, tá láska má proste... To drží to v jednej atmosfére, alebo tak sme to chceli, aby to držalo v nejakej atmosfére. A čo je pre mňa síce nie je nevydané, ale celý album spraviť takto skoro koncepčne u mňa nie je bežné. No a niektorých to možno mohlo zaskočiť, lebo samozrejme majú nejaké očakávania, majú povedzme radšej moju vtipnú polohu, niektorí majú radšej moju spoločensky angažovanú kľudne si, polohu. Kľudne si vybavte, Simon, to je v pohode. Neviem. To bol taký ako vrzgajúci telefón. Prepač, Branči, ospravedlňujem sa. Fanúšik sa nedá hádzať do jedného vreca. Všetkých nemôžeš hádiť do jedného vreca. Každý má nejakú predstavu o svoje, o
mojich ďalších veciach, ako by mali znieť, ale najlepšie to viem, kam chcem ísť ja. No jasné, však tak by to asi malo byť, už keby ani ten umelec nevedel, že čo vlastne chce urobiť a toto. A to znamená, že čo, že teraz keď už v tom lete, keď sú nejaké uvoľnenia, alebo keď je nejaká možnosť, tak bude aj budú koncerty, samozrejme, aj sú koncerty. Budeme hrať nejaké koncerty, nejaké sa samozrejme aj zrušili, ale tešíme sa, že budeme hrať aj so Šimonom Švidráňom, je to zase iná show. Sú to iné skladby, majú iný náboj a ja musím tešíme povedať, sa konečne. Ja som videla kúsok naživo na tohto ročnom Pride a veľmi si pochvalujem. No teda. Veľmi si pochvalujem, no teda. Že naživo je to ešte lepšie. Tak vždy je to ešte lepšie, keď ich človek vidí. No ale jasné, jasné. Aj táto tak, hudba, toto, ktorá no. podľa mňa má ako tie, že fakt tá atmosféra, aj tie nástroje zrazu iné, trošku inak to znie a že to dokážete tak poskladať, že ešte aj naživo to tak dobre znie, tak to je fakt super. Takže sa mi to páčilo. Pekné, fakt, pekné, pekné slova. A čo stand-up? Stand-up? Ide stand-up, nejde? Stand-up teraz, áno, áno, áno. Len okay. ako, ja som zostala tiež ako uväznená trošku pred, v tom. Už aj pred publikom nejakým. Áno, už sú pred publikom. Mm-hmm. Snažíme sa vopchať do tých rôznych číselok a farieb. Myslím, že Bratislava už je zelená, daj pán Boh, áno, aby. Áno. A aj v čase, keď sa rozprávame. A dúfajme. A je to, áno, áno. Je to, myslím si, že už lepšie. Snažíme sa robiť veľa open air akcií. Len to je väčšinou na niektorých reštauráciách, ktoré ako keby nie sú teraz úplne nútenie kupovať si kultúru, lebo tí ľudia tam aj tak sedia, lebo je teplo, vonka je tam terasa. Takže toto sa trošku ťažšie predáva. Tam možno by bolo fajné zapracovať niekedy viac na tej kooperácii tých gastrozariadení, ktoré majú terasu a zároveň aj tej kultúry. Ale tak ako snažíme sa, prebíjame sa. Ja spolupracujem s viacerými značkami, čo to Silné reči, alebo ano. Ladies Comedy, rôzne veci robím, takže, ale stand-up naživo už teraz trošku menej. Ťažšie. A teraz si predstavte, že aké by to bolo ťažké, keby ste ešte aj vy, tie hlavy toho predstavenia povedali, že ja neviem, že aj vy dáte nejaké podmienky. Dobre, môžeš prísť, ale musíš mať PCR test, alebo byť testovaný, alebo byť zaočkovaný, alebo čo? Že my dáme podmienky, to sa stáva bežne na oslavách. Akože no na oslavách to je ešte aj zo zákona, to je aj, aj z výhlášok hlavného hygienika. No ale akože vedia sa iné. Na vás tí priatelia a kamaráti pozrieť tak zvláštne, už len keď hodnotím z tej osobnej stránky veci, že my sme teraz boli napríklad s dievčatami na rozlúčke so Slobodou, bolo nás tam 6 a našťastie to sú to dievčatá, ktoré poznám a tiež nevesta povedala, všetky musíte mať PCR, ktorý je očkovaný antigen. Rozumiem. Hej, takže, a ešte aj očkovaný boli antigen. Veľmi prísne podmienky, ešte zvládli sme všetky. Ako od pána Mikasa. No tak, no teda. Ona je taká, raz je taká no tá nevesta, teda. No čo vám budem rozprávať. A to ale pritom pán Mikas ten má hodne ako silné právomoci. No tak verím tomu, ale ona by kľudne mu mohla robiť asistentku. Ale zvládli sme teda všetky. A ako vôbec k tomu došlo, Simona, že ste sa dali na takéto niečo? Na stand-up? Áno, ja som zachytil také, že vlastne ste od Žiliny. Áno, áno, pôvodne, stepličky na dva. Áno, a že tam vlastne aj sa zrodili tie vaše stand-upistické začiatky? Tam to, odtiaľ to pochádza? No ja som robila sprievodkyňu na hrade Strečno. No to je dobrý stand-up. Tam sa teda, mi, ako áno, tam sa mi zažiadalo. Ale keď padajú na cestu tie kamene odtiaľ. Áno, áno, no. Aj ľudia padali, deti, rôzne veci. No. Ja som to vtipne komentoval. nie. No ja som akože začala s recitačnými súťažami, čím pozdravím všetkých, ktorí mi hovoria, že mám zlú slovenčinu. Som niekoľkokrát ako vyhrala Viezoslavu Kubín, no prosím, som sa len pripomenúť. No ale týmto som začínala a vždy mi to dávalo taký pocit prijatia a radosti a takého niečoho, čo som možno doma až tak úplne nemala, takže mňa to ťahalo k tým vystúpeniam a potom akože sama, že som si fakt mohla povedať, že komik, vy tam buď úplne zhoríte, alebo vás majú radi. Ale vždy si to všetko vypapkáte sám. Áno. Takže áno, v tom áno, lepšom áno, prípade áno. Je to veľce dobré a to je dôvod, prečo to robím. Mala som pauzu, tam som rodila, vydala sa, podnikala, skrachovala, odsťahovala sa, rozviedla sa. Takže to taká krátka pauzička. To už dlho to robíte, teda akože, hej? Teraz to budú po tej pauze 4 roky, čo to robím. A už to tak cítite, už som stand-up komička, mám to všetko ako toto. No, teraz to začína byť ťažké. Viete naspamäť?
Áno, viem to nás. Však, ale sú to moje veci, ako no, moje príbehy. Ale aj tak, no a koľko toho je toho textu? Keď si to predstavím na A4, koľko text je jeden stand-up vystúpenie? Ja to mám po zošitoch, troch. A 4 strany, 5, akože keď robíte, ale vám to nejako, vám sa to nesie, hej? Ja by som a sa nemáte skôr ani toto, nemáte ani toto, akože taký oný papierik po ruke, že sa tak nakúknete? Nie, to už len tak starší komici si potrebujú, že... Začiatky odstavcov. Ale nie. Ja si myslím, že človek... Ukážte si ho, veď vidím, že tam máte popísané, má, prosím vás. Si, ale to nie sú, to sú... To nie sú, hej, poznámky. Práva, ľava, to mám na... keď šoferujem, ale nie, keď ja vystupujem, ale... Ale keď vystupuješ, čo jem komik, že po tých 3-4 rokoch, tak ja už tie byty poznám aj podľa toho, ako ide tá atmosféra, si tam pridávam. Alebo viem, že ideme o láske, ideme o vzťahu, tak idem to svoje. Ideme o behu, tak idem to svoje. Ale ako je to ťažké teraz po tej korone, sa neviem rozhýbať, neviem, mám vôbec mu zakopnúť. Mám pocit, že už nikdy nerobím žiadny. Ale čože, akože nápad, hej? Napísať niečo bol, nové. Akože ja viem, že chcem tak písať o tom, že byť vo vzťahu je ťažké. Neviem urobiť vtip. Lebo to nie je také jednoduché, ako sa to zdá, že... No nie je, že komédia je šialený žáner. Ja by som sa chcel spýtať, dochovali sa niekde záznamy z toho, ako si z prievodkyňa na Hrade? Nedochovali. No, ale mám... To si mala točiť. Mám ako, veľký no. sen, že by som chcela v ďalších rokoch, totiž ako korone ťa napadajú také šialené nápady, tak ja mám veľmi rada históriu a milujem Bratislavu. Preto som sem aj prišla z veľkej časti, aby som chcela robiť, že keď toto všetko padne, tak urobiť hrubú čiaru a začať robiť sprievodkyňu po meste. Aj takú, že večer po si dáme ktorom, aj drinky. Po Bratislavu som hovorila také, že ja na tejto dlašničke stal Richard III, keď dal uťať svoju manželku. Že zrovna Richard III. No, to by som si vymyslela, no, akože, ale bolo by to zaujímavé. No, áno, by som môže, byť, hneď. Môže byť. Že? A večer no. si dať, a čo viem, že večer by bol koncert veca a potom si dáte drinčiť. Ale to by bolo po tvojom celé. Všetko s jokami popredkávané. No áno, áno. áno, áno, ježiš, áno. No neviem, či by som to... Akože, prečo nie? Tak ja by som navrhol, Branči, ja by som navrhol takto, že Simona by vlastne si pripravila. Lebo to je aj také, máte také zadanie, že to je, že vlastne to je tá, je, preskakujete ten moment, že musí prísť nejaký ten flash, aby ste niečo, to tak tu už máte zadanie, že my s Brančím očakávame takú akože prednášku, zavoláte nás tam aj viacerých a skúsime to ako pilotný projekt a ak to vyjde, tak môžete toto a Branči bude dávať potom tie koncerty. Dobre, no, není problém. Inak toto, čo, dobre, nie? Pláne na svete. Fantastické, fantastické. Ak to sa no, robia to zbytočne projekty. Fantastické, no veď ja som to tušil aj trošku, musím sa priznať, inak keď si mňa hovorí o tom Hviezdoslavom Kubine, to tak môj otec tiež hovoril, že čo to tam počúvate, tam ten Hviezdoslav Kubin, vieš? Reper je Hviezdoslav Kubin, nie? Tak, no. Ja to nemám rád moc k poezii to prirovnávať. Rap. Nie, akože nie. Má to niečo spoločné, ale predsa len. Tá poezia nepotrebuje na to tú hudbu a mne by to tam chýbalo. No dobre, ale tie texty píšeš ty? Alebo ti ich píše niekto iný? Tretí, štvrtý? Alebo je vás viacero, čo ich píše? Na túto otázku väčšinou odpovedám, že mama. To je naozaj z tej kategórie. No akože neviem, ale ja viem... Prečo práve hip-hop? Ja viem to, že to máš také, ako predsa potom sa to aj delí nejako, nie? Že ten je autor hudby a teraz dostane taký diel. Ten je autor textu, dostane taký diel a toto. Čiže ale áno, samozrejme si to robíš, zásluh. Ty to sám, všetko máš jeden diel. Tak keďže my akože používame ako pracovný nástroj autentickosť a výpoveď, tak, vlastne tak by to bolo možné, smiešné, keby to písal niekto to iný za mňa, že iný. By som hovoril o tom, jo, bol som včera v obchode a stretol som tam chlapcov, čo sprejovali na stenu. No dobré, ale to ťa potom môže tak akože nasrdiť niekedy, že kurňa, ten aké má dobré zážitky toto, lepšie ako ja, či nie? Ako ešte raz? No, že vieš, že si musel ísť do toho obchodu, aby si to mohol o tom napísať alebo zarepovať. Ja musím ísť do toho obchodu. No dobre, aby no, ale som keď mohol... niekto chodí častejšie do obchodu, tak je potom lepší reper, hej, lebo má viac zážitkov z obchodu alebo niečo. Ja zážitkov no. obchodu. Uh-huh. Aha, vlastne. Podľa mňa text za príbeh. Branči, ty by si mi o čo vedel napísať skladbu? Whatever. Čo ti napadne? Aká je tvoja cesta do práce? No to by som ti dokázal. To jasné, na hňoj. Každý deň ti napíšem. Ty to máš asi iskrivejšie v práci samotnej. Napíšem ti texty, aj potom môžeme to tak aj rozdeliť, že toto je cesta do práce, hej, toto už je teraz ten obed alebo niečo, potom to skončí zase do prčica, na nové vie, že si by si, 5 minút by si si to chcel užiť, že so šéfom, s Peťom, však ste sa už zoznámili, nie, že by si si tak sadol tam a teraz si užíval, že dneska sa nám fakt podaril rozhovor, dobrá, akože že relácia a teraz tam sedíme
robíme, vieš, aj Branči príde, lebo má chvíľu čas, aj Simona a Ježiš. Strašne to dávame, že aká to bola dobrá relácia a možno, že niekedy večer okolo 8-9, že už teda ideme domov, no. Ale že my 5 minút po relácii proste ideme, že čo zajtra? Uh-huh. Že to je veta, že sa dívaš sa, na seba sa dívate a čakáte, kto prvý ju povie, hej. Okay. Do zajtra, no, tak. Budem čakať na veľkú SMS-ku. Ach, aká je, v akom stave je scéna? Neviem, akože nie som v týchto dňoch odborník na scénu. Už sa tak nekomentujete navzájom, ako kedysi? Neviem, ja som z toho troška sa, neviem, či som sa dištancoval, alebo ma vyhodili, alebo som proste ano, troška... Áno, počkaj, mám si, pamätám si, si mal takú pesničku a v nej si dával, neviem, či to je Brančíkovač, aj áno, je to Brančíkovač, že čo Rytmus, že je ešte kamarád, alebo čo takéto, či to je niečo no, iné? No proste to je, bulvár nechajme tak. No dajme bokom veci. Snažím sa sústreďovať na svoje veci a možno až tá repová scéna ma až tak nezaujíma, lebo jednak zvukovo ma to až tak nevzrušuje a mám povedzme kamarátov medzi inými skupinami, ja neviem, ja radšej pôjdem s Podmanickým na pivo ako s hocikým iným zo scény. Mm-hmm. Jasné, že mám zo pár miest. No napríklad tie staré veci, čo ste aj vždy ste boli spolu, Zverina, H1-6, ale alebo jasné, ja neviem čo. Ale jasné, sú tam pevní kamoši, Tono S, Zverina, Supa, to sú moji kamoši. Okay. Repový, ktorý samozrejme budem s nimi kamož asi vždy. Mimochodom toto, keď hovoríš, tak podľa mňa, ale to je, ja nikomu nevnucujem toto, to je úplne nepodstatný názor môj, že tá hudba k láske a potom to, čo robil Tono, s kým to mali tie návraty. Áno, s Bejuzom. Áno. To sa ti páčilo. Áno. No to možno sa bude ja vydávať. Ja dokonca som mal súkromný koncert. Ja by som to chcel vydávať na vinile. Toto by som ich chcel chlapcom vydať na vinile, okay. Že spraviť takú nejakú limitku mm-hmm. po tých rokoch, lebo je to veľmi obľúbená platňa u viacerých ľudí. Hej, to je výborné. Tak budeme na teba mysleť potom. To ja nemám. Máš doma gramofón? Nemám gramec, no. Nemám gramec. Malí rodičia, malí, a raz som sa liepal po onom, tej stene v obývačke, a som, vieš, že stúpil som na ten gramec aj s ním dole všetko, tam sa to vyvrátilo z toho, tá platňa, alebo aj jak sa to volá, no, že jak sa to volá tá vec, na ktorom sa točí platňa? Tanier. Tak takýto ty máš vzťah gramofónu. Nie, mám výborný vzťah gramofónu, lebo keby nebolo toho gramofónu, podľa mňa potom otec to nejak aj dal dokopy, a keby nebolo toho gramofónu, tak ja vôbec nepoznám tie staré veci, a najmä Beatlesy asi, ja neviem, oni rodičia na tom najviac šlapali, ale bolo tam aj iné. Čiže jasné, veď bez gramca. A potom ešte chvíľu s brachom bez kotúčov. My sme nevedeli vlastne čo, ako, čo robiť. Čo, Sima? Určite, my máme doma. Pamätáte ešte kotúče, Simona? No, to ide, že to je Walkman, si ja pamätám, to ma ešte chytilo. A vy, ale... máte aj odložený doma Walkman? Nie, aj kazety? Nie. Branči určite má nejaké kazety. My sme si teraz nedávno, akože to partner, keď sa sťahoval ku mne, tak sme objavili normálne žriedlo kaziet, ktoré odmietal vyhodiť. No jasné, a prečo by mal? Kazety sme dali, teda museli ísť, ale ostalo mu asi, že 500 CD-čiek a strašne veľa vinilov, takže kúpili sme gramec. On je veľký zberateľ vinilu, takže sme radi, hej, že teraz máme najnovšiu čerstvú hudbu k láske tiež. Hej, ale mm-hmm. A to aj na platni, hej? Áno, hej, áno. To je aj na platni? Mm-hmm. Akože no, on prednostne, a ja som sa do toho tak zaľúbila, že prednostne, keď vyjde nový album, tak chce mať ten vinil. Mať doma. A častokrát vychádza aj s rôznymi krásnymi kresbami, alebo napaditými obalmi, takže to už si to zideme. Už len si to zoberie, že ten artwork... Máte? Áno, ten artwork je proste na väčšom... Čisté tvary máte platňu? Čisté tvory nemám. A Branči, máš čisté tvary platňu? Nie. No vidíš, no, tá oni majú výhodu. Nemôžem mať všetko. To zase by si bol namyslený. Prepáč, som ťa prerušil. Je tá platňa, pokračuj. Ak si to zoberieš do ruky, naozaj to veľké a celý ten artwork máš vo veľkom. Máš to trikrát väčšie ako CD. Je to pekné, to kus. Môžeš to chytiť. Proste krajšie si a lepšie si utvoríš vzťah k tej nahrávke. A niektoré veci, čo sú na platni, sa nedajú doslova pustiť nikde, napríklad na Spotify. Že napríklad Lasica Satinský, ich jedna nahrávka sa vôbec nedá nahrať, že pustiť, takže sme si ju kúpili na platni. Aj veľa takýchto vecí, ktoré a je lepšie znejú s tým praskaním. To je... No inak, to som sa chcel aj Brančiho opýtať, lebo on jeho doména, to si ja ešte ho pamätám ako DJ-a, ktorý to, tam tie veci robil. On to stále robí. Scratch sa to volá. Scratch. To stále robíš toto?
No už nie, jasné, intenzívne, si ale... Ale vtedy si to robil tak, že si, ty si bol aj na nejakých súťažiach predsa s tým. Ja som bol normálne... Víťaz, proste, majster. Ja som bol na majstrovstvách sveta v mixovaní. Ja áno, jasne. Majstrovstvá... To si ja pamätám. Československa v roku 2000 či 2001. A pripravoval som sa, pamätám si, ak som sa pripravoval na majstrovstvá sveta v Londýne a prišla mama za mnou, že Braňo, bude vojna. Ameriku napadli, vtedy vrazili do dvojček tie lietadlá. To mám proste spojené to obdobie. Ja som sa vtedy pripravoval na majstrovstvá sveta akurát. A aj si išiel potom? A išiel som, lebo to oni obmedzili tie lety. Áno. Ale potom, bolo to asi už 3 týždne potom, takže to potom uvoľnili a nakoniec sa to dialo. Ako to dopadlo? No a skončil som v rozjazdách. No dobré, ale bol manici. Si tam. Na bol som tam, ja som strašne ja som strašne hrdý na to. To je, my sme na teba hrdí. Máme vôbec ešte niekoho takéhoto skrečera s platňami, kto to takto ako aj na tej medzinárodnej scéne rozbehol poriadne? No ešte predtým bol DJ Gabana, bol na majstrovstvách sveta. Aha. A teraz skôr Češi sú asi nasledovníci. Češi chodia na súťaže viac. Rozumiem. Alebo sa rozumiem. Im viac darí. Hú, díkes ešte raz za toto, ale ja som to, čo aj Simona hovorila, že a platí, že teda je to lepšia hudba ako z CDčka? Je to kvalitnejšie? Lebo zase tam do toho je to praskanie. Má troška iný zvuk, ale naozaj, teda v môjom prípade ide tú platňu naozaj, že vlastniť ju, mať ju v poličke. Rozumiem. A keď povedzme o 10 rokov sa vrátiš, lebo povedzme, digitálna hudba sa časom proste vytratí. V playliste bude strašne hlboko prekrytá platňami, ktoré počúvaš teraz. Uh-huh. No ale vždy, keď v tej poličke vidíš ten žltý rowback a vieš, že to je tá platňa, ktorú máš rád a hľadáš ju a proste má to čaro. Čiže tiež tam je u teba také to, ako, že tie veľké čaro. Ten police zvuk, plné zvukovo platní, samozrejme hej? Sa nedá porovnať. Ten digitál je samozrejme kvalitnejší a platňu nemusíš, teda CDčko nemusíš prevracať na druhú stranu, aby si vypočul celý nemusíš album. Ho tam akože toto čistiť stále, tam z tie ihly a toto, je to také ľahšie. No. Ale CDčka sa opotrebujú časom. No to vinyl tiež samozrejme. Áno, vlastne. Vinyl ešte je náchylnejší na opotrebovanie, áno, by som povedal. Áno, musíš na to ale dať, to naozaj, mať to v rukách je ten pocit, pre ktorý zbieraš. Je to, no, je to. Pamätám si ešte brácho, mal vlastne to som tiež, ako to tie také špičkové, také gramce si raz kúpil, keď stopoval z Anglicka na Slovensku, ale niesol to na chrbte proste cez všetky tie krajiny a potom mi nedovolil sa toho dotknúť. Som sa na to tak ako kúkal, mal to tam pod sebou, zosilovaš na tým ten gramec. A... Pri tvojich kúkal. Gramofonových excesoch. Áno, asi toto. Nečudujem sa, je to veľmi správny postoj to bol. No, chcel som sa s vami ešte porozprávať aj o tom, ale vlastne to bolo aj to, keď som sa ťa pýtal, že ako scéna, to inak ty, vidíš tí reperi, že oni sa, aj keď si hovoril o tom, že ako keď sa bavíme o tom covide, o peniazoch a to, že oni stále super, tam majú tie drahé autá, tam veľké šelijaké leskle. Máš ty vôbec taký nejaký? No, auto? Bama. Magori, poďme nahori. Tam máte vtedy. Tam viem, že ste mali takú nejakú limuzínu, ale ty vôbec nemáš proste videoklipy s veľkými autami farebnými a fancy a toto. Prečo? Pozri sa, ale sú ľudia aj reperi. Sú reperi a reperi. Tak ťažko ako sú povedať. Novinári a novinári. Všetko je rozdelené na kategórie. Proste. Niekto má rád smotánku, niekto má rád na telo. No dobre, veď ja som to nechcel ako v nejakej negatívnej emócii alebo konotácii ti nahadzovať. Ja len kvôli tomu, že hip-hop alebo rap, alebo neviem, čo je správnejšie povedať, ale že aj bežný nejaký konzument toho, ktorý nemusí byť úplný fanúšik a vyznať sa vo všetkých tých vašich veciach, si myslím, že nejak to má tak v sebe, aspoň ja to tak mám, že to sú také tie prepáč za výraz, také tie huby nevymáchané. Proste všetko, čo sa deje, okamžite zreflektujú, okamžite povedia a povedia to napriamo a jasne. To je taká predstava. No a potom sa kúkneme na Slovensko, že v čom my tu žijeme celé tie roky. Potom príde rok 2018, túto zavraždia dvoch mladých ľudí, odvtedy sa ukazuje, čo za obluda vlastne sa tu deje toto a jediný reper, o ktorom je počuť, je zasa len vec, ktorý napíše na protest Slušné Slovensko proste hneď okamžite text. Tí ostatní reperi, čože? Nechcú sa do toho, alebo prepáč, alebo je to opačne, že to len ja sa v tom nevyznám a nevidím ich, nepočujem ich.
Vieš čo, nepovedal by som, že bol som jediný. Možno som zareagoval najrýchlejšie, ku podivu, ale spravil som skladbu Krv na rukách. Áno. Ale potom sa k tomu pripojili Matis, Prezident Lowrider, Strapo, Supa a Tono S. A napísali svoje slohy, lebo mali pocit a mali potrebu povedať niečo k tomu, lebo ich to trápilo takisto ako mňa. Takže... Čiže nie, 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 nie je to nie tak je o tom, že väčšina, sa... ale no. Sme proste, je nás pár, ktorých to trápi a angažujeme sa vo veciach verejných a spoločenských a mne to príde ako správne, preto to robím, ale ako si, už som zistil, mal som istý čas potrebu akože prerábať reperov a hovoriť im a vyčítať im to, ale oni na to nepočúvajú vôbec. A to, v čom to ten, je? V čom to je? Je to také jednoduché, že nechcem prísť o ľudí, lebo tu nejaký, ja by som povedal, že som za vakcínu a tu nejaký antivaxer a už si ma nekúpi, už ma neviem. Je to kalkul? Neviem. V nich ten pocit proste nie je. Nepríkladajú tomu potrebnosť. Potom by som povedal, že by sa správali ako politici. Tým veciam proste... Nie je to smutno veľmi. Akože však, ale veď, nie, nie, veď preto som to tak aj nadhodil, že môj pocit bol v tom, však povedzte aj vy, Simona, čo si o tom myslíte, že ten, ale to už teraz mierim, aj prepáčte prstom, nie, ale to už mierim teraz smerom aj do vašich radov, tých stand-upových, dokážete aj vy to tam, ako reflektovať dobu, ak je niečo zlé, ak na to treba upozorniť a samozrejme s humorom, lebo to je moja aj ďalšia otázka potom na vás, že tá politická satíra, ktorú my sme mali na Slovensku, či už keby sme rozprávali zrovna o Lasicovi so Satinskom, oni by to že hneď odmietli, oni by odmietli, my sme nerobili politickú satíru, ale my všetci ostatní vieme, že nás upozorňovali aj v tých najťažších dobách na to, že ako by to mohlo byť, aké je to zlé. Ale potom ja neviem, či už to bol aj ten večer Milana Markoviča, Stano Radíč a neviem, čo všetko tam bolo. Je toto, keďže to dnes nemáme, tak je toto dnes vlastne stand-up a máme stand-up komikov vrátane vás, že nebojíte sa proste do toho obuť bez ohľadu na to, čo povie publikum? Ja si myslím, že to nie je o tom, že to nemáme, pretože komikov v silných rečiach, ktorí sa vyslovene venujú politickej satire niekoľko. Hej. Vypichnem Matia Adamiho, ktorý každý rok ho robí svoj špeciál Správa o stave republiky, ktorý je obľúbený pre tých, ktorí si ho nájdu, len ako keby nie sme tak veľmi populárni ako komici, že by sme sa dostali niekam viacej na verejnosť alebo do televízie. Pritom ja si myslím, že tie zábavné programy už sa dosť tak točia do kolečka, že... A už tam viete aj kopec tých vašich kolegov, tam aj vystupuje miesto? Predsa, nie? Niektorí už sú aj moderátor, aj vy už ste moderátorka predsa na tej STVčke. Tak ja som ako moderátorka, ale vo vážnej relácii poverne. Je to moderátorka, nemusíte to takto... Ja si myslím, že ľudia, keď nechcú hľadať, alebo keď nechcú nájsť, to, čo nechcú nájsť, tak nenájdu. A žiaľ Bohu, na Slovensku ten humor je a nie je až tak možno dobre spropagovaný, len treba si to nájsť a treba to vyskúšať. A to si myslím, že platí možno aj v tom repe, že áno, na prvý pohľad sú to ľudia, sú to reperi, ktorí majú veľké, obrovské auta a trsajúce zadky okolo a candy shop, ale... Máte pocit, že všetko je len to o tom, no? Potom, áno, to ja to nemám rada naozaj na sociálnych sieťach, proti tomu bojujem a nepáči sa mi to, že niekto nevie prebrať zodpovednosť za to, čo vysiela von a zároveň za to, čím je a v prvom rade, ako keby kde si je nejaká taká identita, čo nás spája, aj to je, že sme Slováci a že sme z nejakej časti, ako keby zodpovedný aj za tú spoločnosť a za to, ako sa vyvíja. Pokiaľ má človek nejaký vplyv, tak by možno aspoň do nejakej malej časti mohol prebrať tú zodpovednosť za to, čo posiela von a ako vplyvňuje čisto mladé dievčatá alebo mladí chalani. Nepáči sa mi to. Akože nepáči sa mi ešte menej ako politika sa mi nepáči niekedy, čo vidím na Instagrame. Takže. No, toto je, veď ja som zachytil, predstavte si, že s takým delay, ako sa to povie? Meškaním. Meškaním, áno, ale neviem teraz, či niekoľko mesačným, že vy máte takéto ako na tých sociálnych sieťach aj také ako kontroverzie za sebou tu so známymi ľuďmi, zrovna teda s tým Patrikom a potom ešte aj s tou Dominikou, aj toto, že to je presne tá otázka, že vy, ja som si čítal, čo ste aj vy k tomu povedali, aj ako ste to vy nejak vyriešili, všetky tie situácie, ale potom, keď človek vôjde do tej kontroverzie preto, lebo pekne postupne sa snaží nejak ako vysvetľovať nejaké veci, to ako neprejde vás to? Už sa to nedá ukočívať. Zo sociálnej siete radšej? Nie, lebo podľa mňa ako má to veľa, ako je to niekedy až pol na pol, že ja tam mám svojich ľudí, mám veľmi rada, sú akoby presne ma nechávajú v tej bublinke a myslím si, že to sa deje aj tým extrémne známejším, že sú v tej svojej bublinke a žiadny názor pre nich už neprichádza do úvahy. To sa stalo aj mňa, na to som narazila ako na tvrdý kameň pri týchto dvoch ľuďoch, ale každopádne akože otvorene stále odsudzujem
to chovanie pána Vrbovského a ten body shaming. To je akože nezmenené u mňa. Rozumiem tomu. Asi to nemusí byť ľahké. Preto hovorím, že to veľké meškanie, lebo vidíte, ľudia, ktorí nie sú účastní na sociálnych sieťach, oni vôbec netušia, že vy ste mali nejaké takéto ako rozepše ja s niekým. Ja som práve, že sa s tým stretla, sranda. Že aj s Českami, akože ľudia vedeli o tom, čo sa stalo. Nevedeli vôbec pozadie, iba vedeli, že Rytmus povedal, že som tučná. Takže v zásade, a to je výcud v podstate, ale ako je to fajn, že to otvorilo na Slovensku tému body shamingu. To si myslím, že je dosť fajn, ako sa k tomu postaviť, aby si stále človek... Akože nesúdi človeka podľa toho, ako vyzerá, hey, neviem, koľko váži, či má úsmev, neúsmev. Pritom ja som komička, ja potrebujem si ako keby mať nejakú právomoci z niečoho robiť srandu, ale možno to nemusí byť úplne, že toto, alebo ako, že poďme sa o tom rozprávať. Možno ani ja nepoznám úplne správne cesty, ale poďme sa o tom rozprávať. To si myslím, že je dobré, že otvorilo tú tému na Slovensku. Fíha. A te, Brančí, syna, ty asi tiež musíš byť na tých sociálnych sieťach ako hudobník, či nie si? Som, samozrejme, to je... A tiež máš takú skúsenosť zlú, že nejaké si vyvolal nejakú túto a potom si sa aj kúkal, lebo to možno, človek sa cíti aj taký bezbranný vlastne voči tomu. Ono to mieša karty a dnes už sociálne siete sú proste to, čo hýbe svetom a keď tam niečo povieš, musíš si byť vedomý toho, že to má dosah na veľa ľudí a to, čo hovoríš, bude počuť veľa ľudí to ovplyvní. Alebo keď to nepovieš, tak to veľa ľudí neovplyvní. Čo je druhá strana mince, ale v podstate tá istá. A čo by som ti neviem, mal k tomu povedať? Neviem. Sám. Ja som sám niekým? Zvedavý, že ako to celé či dopadne. Ja sa snažím akože občas ja tak občas vrtám, ale už sa mi to nechce. Naozaj, že už veľakrát bývam unavený z toho, že... Toto, tam som presne, tam som smeroval. Strata energie je naozaj, že radšej riešiť veci inak a proste povedzme face to face, alebo dať energiu do niečoho, čo prináša nejaké veci, ako živiť. Lebo veľa tých ľudí to cez tie sociálne siete berie ako škandál. A počula si, videla si, tak kliknú na to. Jasne, a idú neviem, tam iba kvôli neviem, tomu, neviem. Že sa tam hemží a že tam tečie krv a že to tam iskrí. Ale v podstate... sú tam zo zvedavosti. Takže pochybujem o tom niekedy, že či to má naozajstný význam. Možno väčší význam má robiť naozajstné výstupy ako skladby a do nich pretaviť svoj názor. A už či to padne na úrodnú pôdu alebo nie, to už je otázka toho, ako to bolo správené a ako tí posluchači k tomu pristúpia. Áno, to je, čo sa toho týka, toho tvojho produktu a toho, čo toho tej tvorby, tam tomu absolútne rozumiem. Aj tomu, čo hovoríš, čo sa týka toho Facebooku, alebo ja neviem, akých všetkých tých sociálnych sietí, tak tam je to zábavné, lebo však vlastne sme sa dostali do situácie, keď aj tí liberálni politici dnes hovoria o tom, že nejaká forma asi regulácie by možno tam mohla byť. Som zvedavý celé, ak to bude pokračovať. No inak, však pri tej politike možno, že ešte mám také dve veci. Jedna je na Simonu, že Simona, už máte premyslený dátum a... Teraz myslím úplne na niečo iné. Dátum, už máte premyslený dátum kandidatúry a vašu volebnú stratégiu? Ja, vy ste počuli, že chcem byť prezidentka. Ja som priamo čítal vaše vyhlásenie. Tak nerada by som do toho skakala pani Čaputovej a okrem toho, čím ďalej viac som presvedčená, že neviem, či niekedy tam to až dotiahnem, pretože pani Čaputová to pani Čaputová má perfektne. Ako každý iný občan tejto republiky právo na dve volebné obdobia, pokiaľ sa jej podarí samozrejme prejsť tými prezidentskými voľbami. Čiže v princípe 7,5 roka sa tam bavíme ešte 6. Mám, no ja si musím za ten čas rýchlo ešte urobiť vysokú školu, vysporiadať či všetky tieto rodinné vzťahy, aby sa nemali čo chytiť, čo v podstate nikdy sa nestane u mňa. Ale nie, je to samozrejme, skôr to bola taká recesia. Nerozumiem, Borisa Kolára, nič, dobre, pokračujte ďalej. Ale nie, ako mňa vždycky bavila politika, aj keď som išla, že študovať na vysokú školu, na ktorú som nešla, lebo som išla podnikať, tak som rozmýšľala, že buď to bude teda herectvo, alebo niečo s divadlom, alebo politológia a medzinárodné vzťahy. Nejaké konzervatívne gymnázium, politológia? Ja som bola na nenormálne cirkevnej škole, ako nás učili mnížky. Čiže vy viete všetko, učil z tohto sa katechizmus úplne, že v malíku. Úplne, ja čo sa týka, akože... tak manželstva, aby bol muž spokojný a žena nespokojná, cirkev v pokoji, tak to viem všetko o tom. Wow, sa vieš preženať ľavou rukou? Ako čo viem? Preženať sa ľavou rukou. Počkaj.
Nerúhaj sa. Pardon, to neviem, čo znamená. A už som sa dlho, akože ja teraz som skôr neviem, také... Ja teraz vôbec neviem, o čom hovoríte, alebo pokračujte. O tej cirkevnej škole, tam ja ste, tak, áno, tam áno, ste áno. Načreli, to je hlboká studnica vedomosti a nevedomosti. Áno. A to je akože, je to obdobie, ktoré si myslím, že ma veľmi formovalo v tom čase a aj dnes, kedy si tak s akousi zvláštnym pokojom viem povedať, že aktuálne som teda neveriaci človek, a, ale nehovorím, že navždy, naučila som sa nehovoriť nikdy a uvidím, čo sa stane, ale aktuálne naozaj dobrý. Priznávam, že som neveriaci človek. Dobre, dobre, dobre. No tak, z aktuálnych súčasných politikov a bývalých minulých politikov, ktorých si pamätáte, bol alebo je najlepší stand-up komik? Stand-up komik? Áno. Ježiš, no tak tam je konkurencie. No, tak. Tam je konkurencie. My sme dlho mali aj problém s novými výstupmi, lebo oni nám robia vážnu konkurenciu. Neuvažovali ste, alebo teda Janko neuvažoval, že by angažoval niektorého priamo do silných rečí? Oni lepšie sa zarába v tom parlamente. Akože mnoho ľudí si myslí, že fakt? My zarábame rovnako, ja ale... Ja som myslel, že to sú 10 tisíce, čo vítam deže, ako... Deže. Nič, že to je fakt častokrát pri tom živom stand-upe, hovorí Branči, že reklama je super vec, keď vám niekto ako keby ponúkne urobiť na niečo reklamu, keď ste s tým produktom v pohode, lebo by to malo tak byť, že by to malo byť uveriteľné a malo by to byť fajn. Reklama je super, pretože vďaka nej môžem robiť stage time, ktorý je za fakt maličko peniažkov, ale je to niečo, čo proste človeka hrozne baví. No dobré, a ktorý je najlepší robiť stand-up komik? Pán Matovič by si určite prebral nejakú medailu a pán Fico tiež, ale nerada by som takto menoval. Je akože, Branči hovoril super vec, že si vybral pár ľudí, ktorým môže dôverovať, a takto mám aj ja v dobre, politike, ste to otočili, ktorým sa dobre, snažím veriť. Zastavujem možnosť ďalej odpovedať. Dobre. Branči, ktorý z politikov je najlepší hiphoper? Čože? Jože, počkaj. Poliačik. Hej. Mal som po času áno, mal to. Lebo to skladbu pre mňa veľmi úsmevnú. Aj som mu to napísal, že mne to príde také smiešnejšie. Ako celkovo sa mi príde také smiešné, keď nereperi idú do toho... robia skladby, ale... Akože, že vraj on sa stretol naozaj s pozitívnymi ohlasmi. Oho, dobre. A, no, bola to proste v rámci predvolebnej kampane spravil nejakú skladbu. Kto by tam ešte mohol byť z reperov? Neviem, tak tam je to o rečníctve. Musí proste dobre rozprávať. A presne, že by si to aj tak vedel, počúvaš v tom parlamente, alebo vieš na tej tlačovke, že no, tam to počuť, že by sme vedeli s tým niečo robiť. Vieš, tak akože. Tak on akože ide ako stroj, ide Fico, Pellegrini má pekne naučené. Oni sú fakt akože idú, majú to premyslené. Oni sú veľmi dobrí, niektorí sú demagogovia, ale sú dobrí rečníci. Naozaj to majú... Čiže vlastne by mohli... Mečiar, ako spravil Davíček? No to je freestyle úplný. Ale perfektný rečník. No len to je ten freestyle, o ktorom si ty kedysi tiež akože freestyloval, alebo to nebol freestyle, alebo si mal freestyle, v texte, akurát, že dristyle. Hej, dristyle. Buď ma bereš takto, alebo sa na mňa... No dobre, dobre, no tak sa, ja neviem, asi som zabudol strašne veľa vecí, ktoré som sa chcel opýtať, ale takto vždycky býva pri takýchto rozhovoroch. A preto mám ja na záver ako rubriku. Ježiš, áno, nie. Mám fantastickú rubriku na záver, už som ju dvakrát použil. Tá rubrika sa volá, že tri otázky. Z čoho logicky vyplýva, že každý z vás môže sa toho druhého jednu otázku opýtať. Lebo ak som ja na niečo zabudol, tak vy by ste vlastne to mohli takto... Na toto to sa len volá pripraviť. Tri otázky. To hneď nemusí znamenať, že musíme pripraviť. To akože každý po tri otázky dávať. Tri otázky. A keď budú tie tri? Ja sa opýtam Brančiho jednu a ty sa ho pýtaš ešte... Nie, a Branči sa pýta jednu teba. A potom ty sa ešte... Nie, ja už sa nič nepýtaš. Ty nie, už nie. Sa vlastne... Musí tam byť rezerva, keby náhodou ešte jedna by nejaká sa objavila, tak preto hovorím tri. Dobre. Dobre, dobre. Tak poďme po jednej asi, ne? Po jednej, áno. Ja by som sa chcela Brančiho opýtať, že čo on počúva, čo si ty pustíš. No. Joj, teraz som robil taký letný mix pre jedno rádio a tam sa naozaj nedá povedať, že nič z toho nepoznám ako, povedzme, z albumu to nemám. Mám to naozaj ako single. Ale keby som si mal pustiť jednu vec, ktorú si teraz pustím, tak by to bolo niečo slovenské a pustil by som si na... Ja naozaj neviem.
Ja naozaj si normálne, že nechcel prezradiť. Ty nechceš prezradiť? Nie, ja som ti hovoril ešte pred reláciou. Nepýtaj sa ma na štatistike, rebríčky. Počkaj, toto nie je ani štatistika, ani rebríček. Čo by si pustil teraz, keby si sadol na motorku, dáš slúchadlá do ucha? Pýtame sa ho štatisticky, čo je v tvojom rebríčku, takže zniesený. Naozaj niečo letné, buď niečo letné funky, alebo nejaký chillout. Dobre, veď, však to je dobrá odpoveď. Žiadne konkrétne meno nepoviem. Svoju kalabalu, nie? Je, kalabala sa je, to kalabala? Počúvaš aj svoje veci? To je moja reč. Počúvaš aj svoje veci? Moja reč vlastne. No keď sme teraz vydali platňu Hudba k láske, tak som to počúval veľa. Samozrejme musím memorovať a musím sa to proste naučiť a nasiaknúť. Takže to je najlepší spôsob, ako to urobiť, ako sa to naučiť. No. Čiže keď som sa to pýtal predtým si mi, tak aj ty poznáš všetky svoje texty na spameť. No, chcel by som ich poznať. Takže pred koncertom, ak vybereš raz tento playlist, tak si ho potom musíš ešte poriadne sa overiť, že či všetko si pamätáš. Musím to ešte drilliť. Máme teraz pár koncertov takých, že jedný z prvých a tam veľmi na tom záleží, ako sa to naučím. Sedí vec. Vidíš, hovorím, sedí vec. No a teraz máš aj toto otázku. Teraz na ja na Simonu? Áno. Keby bol koniec sveta zajtra, CDčko vec, ktoré, hej, by si zobrala. Ktoré tri veci by si chcela stihnúť spraviť? Stihnúť spraviť? A mám 24 hodín? Môžeš 24 hodín. Fú, to je natesno, dosť, no. Ty kokos. Schudnúť už nestihnem do zajtra, no tak neviem, by som asi chcela... Dobre, povedzme, že tie dve sú obyčajné, čo zvládneš a tú treťu s pomocou čarovného prútika. Áno, áno, to je dobré. Bude to možno znieť strašne, lebo asi by som nemenila nič, asi by som iba ostala doma s mojim synom, s Teom a... Netrep. Fakt! Fakt by som, lebo ja akože nie som vôbec adrenalinový typ, že teraz idem skočiť nejaký bungee jumping. Určite by som si čarovným prútikom privolala sem moje priateľky, aby som s nimi si dala ešte jednu party a bola iba s mojimi chalanmi doma asi. A na tých posledných 24 hodín podľa mňa presne, že tam už nechceš nič iné, že čo? Čo? No, keby si mohla niečo zmeniť. Akože blážim, že aby to už nebolo len tých posledných 24 hodín. Aby povedzme nejaké nastalo zadozučinenie za niečo, alebo také, čo si nestihla za život spraviť. Navrátiť nejakú spravodlivosť niekde. Mňa fakt netrápi nič, ako keby z môjho života, ktorý môžem ovplyvniť, ja mám pocit, že by som akože nič nemenil, že všetko sa deje tak, ako sa má a fakt by som nechcel byť nejaký Osho, akože túto v sukni v nohaviciach, ale proste by som bola doma. Ale nad týmto fakt často rozmýšľam, že čo by som robila. A to je veľmi dôležité sa podľa mňa raz za čas zamyslieť nad tým, že všetko môže skončiť a byť vďaka tomu viacej v pohode každý deň. No, ono je to práve, že aj pravda. Ono v skutočnosti všetko raz končí. No. A môže to byť aj zajtra. To čo končí... Branči, stačí takto? Alebo, alebo tako ešte by mala Simona trošku viac začrieť do... Nie, mala by si nad tým v budúcnosti viac rozmýšľať. Dobre, no, takže... Budem sa snažiť. Teraz mi to je také trochu blbé, ale to už je druhá úloha, Simona, pre teba, z tohto nášho podcastu letného. Takže preto, áno, aj my musíme skončiť, lebo však nemôžem vás celý deň tu držať, aj keď v skutočnosti, keď nad tým tak rozmýšľam, tak ja by som aj rád, ako tu posedel, ale teda veľmi pekne ďakujem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste nám urobili takúto radosť a vlastne ste vy prišli ako náš darček. Ja veľmi rád. No, tak... Branči Kováč, náš vec. S tebou sa veľmi dobre rozpráva, vieš, ty máš názor, vieš klásť otázky, to by som chcel naozaj vyzdvihnúť na tebe, aj zlatý v si, tvojich politických debatách. Teraz ešte už som to mal vypnúť, ale ešte nahrávam. No teraz, nie, to si musíš to si dáš ako zvonenie. Jeden sympatický, šikovný človek. Šikovný. Ale ešte ti závidím najviac, že môžeš byť teraz bosý. Je to jeden z benefitov tohto štúdia, v ktorom sme sa naukladali. Takže... Bosí, nahý, tu sedí v podstate, ale my sme si už zvykli, neviem čo na to tí politici, ktorých tu máváš, ale ako nám to nevadí, preto z tej umeleckej branže videli sme všeličo. Veď práve, ale... ja som si to inak aj myslel. Ja som si toto myslel, že vy budete takí ako v tomto, nebudete nejaké mať ako tie konvencie. Takže Simona Salátová, naša budúca legendárna stand-up komička, ale to len na to budúca patrí len to legendárna, lebo vlastne už aj čiastočne už aj ste. Ďakujem. A naša hip-hopová legenda Branči Kováč, alebo vec. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, som strašne šťastný, že ste boli. Dík za pozvanie.
Díky. Ďakujeme. Letný podcast Braňa Závodského nájdete vo svojej podcastovej aplikácii alebo na www.express.sk/podcasty.